Tomáš, máme nejaký deň po tvojom včerajšom závode U23, aký máš z neho pocit? Je to veľmi pozitívny pocit, nakoľko ten štart na takomto veľkom podujatí, sú to strašné skúsenosti a mi to veľmi otvorilo oči z pohľadu tej konkurencie a kde sa nachádza svetová špička a kde sa nachádza slovenská reprezentácia a myslím si, že je to veľmi pozitívna skúsenosť a mali by sme na tom pracovať, aby sme sa snažili priblížiť k ním aj my časom v podstate v tomto pretekovom systéme. Čo, ako vnímaš atmosféru naokolo? Cez víkend by to malo byť nejakých 17 000 ľudí. Pozbudzovali, bolo to pozitívne? Diváci boli úplne všade, bolo to neuveriteľné. Fakt ako ja som musíte prvýkrát na takomto podujatí, ale fakt toľko ľudí, čo tu prišlo, bolo úplne super. Dobre, teraz trošku na inú tému. Minulý rok si vstúpil na jeseň minulého roku do týmu Juraja Karasa, do Proefektu. Čo sa zmenilo v tréningu a celom procese? V prvom rade som dostal trénera, to bol prvý taký bod. V druhom rade samozrejme tréningový proces, mám plán, podľa ktorého trénujem, čo je veľmi super, lebo viem v podstate napredovať v tréningovom procese, mám isté prvky, na ktorých pracujem a samozrejme v preteku sa to prejavuje tým, že tá vytrvalosť je lepšia, dokážem ísť aj občas rýchlejšie, občas dokážem samozrejme aj v technických pasážach ísť dobre, takže je to úplne super, že v podstate takýto tréningový systém existuje. Dobre, môže to nazvať tak, že vytratila sa živelnosť a ideš cieľene podľa toho, na čo máš a postupne sa zlepšuješ? Snažím sa, presne tak. OK, díky moc, nech sa darí. Ďakujem.